Alebo že 2 sekundy. Vážení športoví priatelia, Jaký šuše, na toto sa zabude. Vážení športoví priatelia, vítame vás na prvom kole medzinárodnej NHFHBL. Tu vidíme tragédov, tragických. Tragéd vedú 1-0. Lebo tam nie je nikto, keby to zašli. Aha, tak ide, aha, jak píla. Nenastaví ho nikto. Zabilo divákov. Áno, aby ste videli, také vypredané. Pozrite sa. Plný štadión, plný kotol. Hej. A mexické vlny na štadióne, tak ľudia sa zabávajú, vidíme, že atmosféra je tu vynikajúca. Ale bránka Milan opäť potvrdil svoju kvalitu. To výborne. Hlavne 3 minúty skoro. Krásna prihrávka! Obrovská šanca, tak zašumelo na štadióne. Jaj. Doň ho! Dobrá. Milan chytá. Ja neviem, jak to volajú, tak je ničoho dívať. Milan a chytá to viem. Potom je niečo Peťo. Také Peťo. Vieš, že to je Peťo, to je veľa Peťo. Víte, tam však to nemá. Áno. Benci. No, zavri to môj, ako to ohovorím. Tu on vystrela, neviem, že to je jeden šanci. Musíme Save by Milan. No! No! Hýbaj po ňom, zaber mu to. Hokejku na zem. Hokejku daj tú hokejku. No, hovorím, že na zem ju dá. Áno, chytí si. To prepustuje. No! Trošku ich si ho obliekol v forme. Ale pekne má... Na to sa mu nepodarilo dať pekný boj. A zakázané uvoľnenie to nebude, pretože hráči sa dotkli lopty. Pokračuje sa v hre. Okamžitá rozohrávka. Bránka robí chybu, pozor na toto. To ti nevyužili, ale už sa nám hra presúva do stredného pásma. Hen ten tank, pozrite sa na ten tank, aha.
Čo robím? Aha, pozrite sa na tie súboje. Takto sa nám to páči. Bránka vynikajúca. No, 2 na 1, pozrite sa na to. Toto bude vymýšačka, není to. Není to vymýšačka, no. Obrovská šanca a tento chlapec sa nám pozdáva. Tento chlapec, možno, že ho draftujeme do nejakého lepšieho mústva v 3. lige. Teplo je nahoru. Nie, zdá sa, normálne mi on je teplo. Pretože stojím. Ale! Peter, výborne! Dobre, máš, Peťo? A boli miesta ma jeho. Ja aj to áno, to bolo nechytné. Čo potom aj potom druhú nedávno to potom fotografie. Potom som potom ho odrazil to nám potom celkom. Peť sa už číha pred bránku ako taký sup. Tak pozrite sa na ten aplauž týchto divákov, to neuveriteľné. Fans si prišli na svoje. A teraz zabiť! Zabiť! Musíme to rátať, lebo to tam nie je napísané. 1-1. Ty zapisuj, chlapi. 44 samostatný, ne? 44 samostatný, tak to je Ty prihral, nie? dobre. Bránkár vynikajúci opäť. Poďom, Dora, ideš. Dobre! Aha. To do kukurici strieľa chlapec. Ale jaký gól dal? Čo vole? Zabudol si kúdať gól. Kojo, ty, ideme. Kojo, to. Dobrá. Nážu, tvoja je Peťo, vidíte to nej. No, dobrá. No, poďme niekto. Poďme na konci. Nejsekaj, hej. Čo robíš? Hej! Súdi! Sudca asi na druhom zápase, podľa mňa. Pán sudca. Toto je on. Marušín. Za to, že som nemohol v rozstričke trafiť ani mohol. Zase, no. Tak ale tu mu 3-krát. Vidíš, ťažký na boisku, ako na kúčiku. A už to ide, aha. Pokiaľ budeme vládať. Vždycky tak, no. Bude plnú striedačku kojotov. Veľká bitka o post v základnej zostave. Dole na zem. Hokejku pod hokejku. Iba jeden. Nebehajte podľa jak špinavé práve. Bránkár vynikajúco. K nemu. Opäť zákrok vynikajúci obranný. No. Zatím je to tak, že škoda, že tam není našich hráčov. Seberte to hovno.
To určite nechcel však. Chcel ti to urobiť, umyselne. Nehovorím, že to bol umyselné, je to nástroj. To by si nemohol vystreliť, keď máš hráča medveď pred sebou. To by si nemohol vystreliť, keď má hráča medveď pred sebou. Ale ja to nehovorím. Hráme, Miky. To nezaujíma. Keď vyfávme, to nezaujíma. Nepočkávaj, to si nehaj na doma. Nechaj to nehaj na doma. Ja si to na doma ti hovorím. A už sú nervózni chlapci, už áno, už to vidíte, už nervózne sa dá krájať. Obrovský toto duel. Vidíte, tu je tá nervóznejšia polovička tímu. Na ihrisku tak kľudnejšia, keď ste hrať a nerobiť cigáňoviny. Vybajte sa, áno, hrať. Ale keď to nevie na čo to? Posledné 2 roky. Počúvajte, prestaňte o tom polemizovať, poďte venom dvaja, dobre? Ale však my sa bavíme normálne. A ty si nepozeral, či tam bola lopta? Súdi, vylúč to všetko. Perieť to trošku a tej stridačke. Oho. Oho. To musí dojsť do zakončenia. Radšej jednu prihráčku menej. Super, Milan. Áno, kľudko, Joti. No! Diváci si pýtajú. Ale Milan opäť potvrdil, že je jednotkou v tíme. No! Dobre, chlapci, obrana, hlavne obrana. A Peťo ho buchol, keď išiel on uvedel lobdu alebo čo. Tak ale víš, ne. Tak ale víš, keď niekomu lakie, keď niekomu bačne hokejko, tak to inak bere. Nevadí. Nový príve nevidí doma. Peco, skús. Dobre, nevadí, sadla, nevadí. Obrana, chlapci, čekajte. To je hokejista. Dobre, Peťa, výborne. Držať hráč. Poď! Dobre, Peťa, stačí, dobre. Jakož nemyslím, že hrajú, že to je Ale toto sú to tvrdé súboje, pozrite sa na to. Rukami, nohami. Skore síce 1-1, tabula klame, ale nevadí nám to. Pečko, hlavne klub. Tu vidíme tých húževňatejších a tu vidíme tých tragických nervóznych. A toto je on. Okno na okno. Nemá do nahádzovať. Nevadí nám to. Tu zapisuje. Už si píše agenti na zápas pozrieť.
vyčihujú mladé talenty. Čas, tak to je neuveriteľné. Lebo došiel ďalší. Dobrá, to bola hlavný, to sú hlavný dosť. Máme pár chvíľ pred začiatkom druhej tretiny. Podľa môjho skromného odhadu to bude dosť husté. Aj, máš reflexiu, korytma. Máte sú veši? Ten bráva, ne? Aha, dobrý rozhodca, hovorím, máš reflexie, korytnatka. Vicky, hop! Lopta pre divákov, ďakujeme. No, oni vedeli 9-1-0, oni A tu sú tí agenti, čo som vám spomínal. Vyťahneš ho. Ne, prohrávali, ja som, ktorí nevedeli nahodiť skore, takže 1-1 to a aj to predbež nevedel, že... Dobre, ide. Toto bol save. Wow! Je to, tento chlapec. Vidíte, včera na tréningu mu to išlo, sme to natrénovali, áno. A opäť hala vrie. A teraz začne nervozita páni a dámy. Aha. Radšej ši! No. No, mážu! No, Ojo, ty. Do desinka volá, dneska nehrá, však ja poznám, hrala furt dobre. Henta ich vždy si na furt dáva dole, dneska nič. Ty má ťažkú noc, alebo čo? Nič, a kúkaj, vidíš? Poď, hráč! Výborne, Milan! Výborne. Stáli fakt. K nemu, Mážo, to je tvoj! Yes. Peťo, tento je tvoj, za tebu Česko. Ty je kapitán. Ty je kapitán. Ty máš C. Ale dneska, nie? Za to ma vymenený dres, že je kapitán. Výborne, Fajke, výborne! Ty hovorím, že by to stáli pánku v Sa postaviť, lebo však nevidím. Stredajú, chalani, stredajú. Dávaj dvere, akože. Nemáme otvorené. Jo, co dojít někam. Ježiši Kriste. Už hraj voláčo. No nemôže mať otvorenú onu stoličku. Čaká, akože nefíra, po momentu káže, že fíra. Už kúkni, čo robí, to je neuveriteľné. Poď! Peťo, poďme tu na bok. Áno, to je prihrávka. Daj. Ne, to nerozumíme. Dobre, Chytaj. Milan. Hráčov, chalani! A neví komu. Tymovský dobro. To bude vojna. Chcela kúpiť pondelok, neviem. Ja vždy kupujem. Postavte sa! To je nedávno. A razu. Jede dozadu! No a to hrá Marek Ten deň Pondelok. hrala aj ma... Svetý, no lebo Že Peťo má Zuzi. pondelok. No a pome. Ježiši. Hráme voláčo, chlapci. Marek, čo hrali, tak ten bude. Ja sa o týždeň neskôr, ako to vieš. Hazem, tak. Marek dal gól, tak a Marek mal odmenu na razmu, to už Vždy je tak, akože keď podpísané. Budeš mať nipanský, áno, nipanský, Tak teraz najbližšie by malo byť na
A dobre! Ale si daj tú hokejku. Dobre, Milan. Hovoril včera si jeden že dva zápasy, nie, 3 zápasy, hrali tretí, ale ten druhý zápas je zbabral a ideme, Kojoči! Ideme! To je jedno, Pome, Miško, poď! Super, dobre, výborne. Dino! Poď do brány! Peťo, dobre. Dopredu. Tu mu poďme, nech ti máte prihľad. Dobrá, ešte raz. Hráči, hráča, choď. Nečakaj, Emoci boli vlády. A, dobre. Tak ale, neviem, že to bola časť na 12. Tak bolo to pozícia. Áno, Pecko, ideš! Tam, poď! Poď dopredu! Poď ešte jeden, poď! Vyšov! No! A chill! Je tam! Opäť záber na týchto divákov, ktorých tu pribudlo a poďte požehnanie, ich tu už je. Obrovské množstvo, aj predaný štadión. Poď! A nech sa neopáli. 3-1, koniec. A už s kvapkami, to dávaj pozor na kameru. Keď neprší aspoň kvapka. Poď, Milan, poď! Výborne, Milane. A ty si hráča stále. Poď, brána! Brána! Mám tam vydržu. No ideme asi predážniť, nie? Nechceš. Poď k nemu, do hráča, choď. Ja ešte neprší. Nie, vôbec nie, Majko. Okuliare mám plné vlny. Takto, takto asi jednou rukou držím oné. Tak choď predážnik. Perfektne. Ja si jednou rukou držím toto, aby som to podopil, aby to bolo rovné. Výborne, fajn. Donáňaj ho! No, začneme. Kurva, ešte bude pršať, toto je. Daj ruky! To o druhom. Výborne, fajky. Poď! Výborne, Petro. Ale Lenka, nebudú ho. Hráčov! Pozor, za bránou. Dobre, Milan. Ale viete, jedno, že si máš ráno hlasovať. Hrávať sa, hrajte! Kapci, hrajte! Nesmí. Uj! Super, Milan! Pomôž mu, hráčov! Hráčovi, máte hráčov, hráča! Hráčov maj! Nie iba pozične! Stred! Dobre, chalani. Teraz pozor na presné nahrávky, šmíka sa. Dobre, fajte, výborne. Či! Poď, poď! Super, drž! Super, Milan! Milan to drží nad vodou, všetko, aj keď prší. Hráčov! Hokejku na zem! Zadu jeden otáťaj!
Tomáš, tomu ešte stále. Poď k nemu. Super, Milan! Chalani, hráčov, ale majte! Dobre, Milane. Tak ja len počuť. Mu povedala, že seba, prosím, začne. To mala si podplatiť viac. Dobre, Milan. Gratis bola že gratis bola jedna tretina, že ešte musela sa platiť. Ideme dopredu. Dobrá. Lečovaná, super. Veďme tú labdu! Ja! Dobre, Petro. Hráčov, chalani, pozerajte, chalani hrajú. Dobre. Bomba! Hráče, choď k nemu, pozor, sú tam tam zádu sú. Výborne. Chalani, ale choďte presne k tým hráčom v obrane. Podaj ho! Dáňaj ho! Poďme do brany! Radšej nehrávajte s tým, to nemá. Naháňajte ich, Treba vydržať ešte 2,5 minútky, páni a dámy. Veľa Toma! Dobre, Petra, výborne telom. Áno, Dino, áno! No! Poď, Mali! Podľa hráče. Poď, Dino! Nekrajne! Dobre, Milan. Nie, či záleží. Dobre, ešte raz, Dino! Brána. Čo musíš vyprávať? A ty sa celou dostávaš! Poďne! Vicky, sa nenehaj, Milu! Nenehaj sa neúčiť, Vicky! Julo! Peťo, kľud, Peťo! Dajte kľud. Ešte jeden k nemu, hej! Všetkých, áno, vylučujú súdi. Tak a od nich nedostávte? Nezapováha. Ten čas. Potom ma poď! Pusti čas. Čas nejde, súdi! Sa ako vyzerajú deti v škôlke. Toto sú oni, aha. Dole pusti dopred, dole, minúty bude tam. Tretie.
Miky! Radšej si povedzte, ak budete presilovku hrať, než sa sem hádať za hráčom na trestnú levu. Prečo som naši do tu smadný dole? Však aby nemôžu na to. No, že oceľ nejak zresetovalo. Čak ale hore svieti, nie názov. A to je furt akože to je 1-3? Mhm. Oni to mne všetko komentujú, každý mi hľava, aký by to bol nejaký super úvod. Či to agent? Áno. No a nie. No aj malé talenty hľadá. Ja som čítala na internete, že bola hráča, že boli do reprezentácie, či čo? A je tu koniec druhej tretiny, vážení páni a dámy. Stav je presne takýto, ako vidíte na tabuli. Domáci hostia, až to ešte. Kvapka ešte vôbec. Mne na okuliare kvapka. Agent už vyvoláva ním každému. A toto je môj obrovský povrať od včerajška, Jožko, obrovský talent. Tak ja vytočilo tá narazená tyčka, vieš, že... Čo len tam. Áno, ale sú to lepšie. Takto? Ale keď dajú teraz dolu slabenčí, tak je nejak... Už som zás kvapka. Netýkam. Vidíš, to je to, čo ja hovorím. Stáni sa, Matko, stáni sa. Dobre, na zemi tam musí byť. Dobre, kvapka. Dobre, Peco. Bojuje ten chlapec, pozrite sa, ten tank. Dvaja s ním majú problémy, tak to je. Skoro som sa zžubala, ja vieš, ako to švíka páňovo na tom onom, na chodníku. Hop. Aj nie. Vylučuje ho. To jako? Koľko ste ostáva, Peter? Umyselne Brana vyholi hodničku mimo Ilička. Ty koko, sa už nezahra poradne. Či musel dať gól? Teraz treba udreť chlapci. Vôbec nemusia udrieť, teraz musia udrieť výsledok. Nie, musia dať gól, pretože potom oni už bez toho hráča budú 10 minút hrať. To je 110 minút. A on bude ich málo, nebudú vládať behať. Ja vlastne áno. Korčule! Treba dať. Kúkaj, jak šmykajú. Chod za ním. Áno máš! No! Tvoja je! No! A do brány s ňou! No! To je aká kozanica. Nemá komu. Však sa povedal. Teraz je to najhoršie. A keby napršalo fajnovo, tak tam stojí zase voda. Strieľajte, chlapci, radšite. Oni by mali dať, ak minulý týždeň hrali, čo neviem, kto to bol. Že jeden bol stále vzadu a ten oddychal, vieš, tam nestredal. Ne, toto nemôžem také. Wow! Ježiši. Keď bol na onom, keď cvičili, tak čo strela to bol. Je to tam! And the Brana.
Fajka vás už položil na kolena, konec. Nevíš, minule to nevíš, tak vás je váčia a ženci. 4-1 páni, dobre to je rozohraté. Na čo budeš strieľať? Ono už stratí kus a neoddychnú si zase. Pokiaľ majú kus, tak ostatní zase môžu oddychovať. Oblička. A toho on si Kráľov, dostaneš gól. Dobre, výborne. Poďte. Poď. Co? To bol zákrok, vážni páni a dámy. Práve dvere, ne? 10 minút pred koncom stretnutia. Dobre. A pôjde sa tam opäť ten náš kapitán. Ten tank ruský. Pozor! Výborne, Pecko. A diváci si žiadajú Pecku. Super! Áno, chyta často. Poď tu žád, Peter, potrebujeme to. Ale tam je, on nebaj, nič tam má byť. Dáme. Víš, jak ho obrajem. Dobre, nech sa páči, deti. Fauli súdi, pískaj to. Hráča má Korej! Výborne, Peťo. Ten Rozeca má taký... Jaký gól? Ale Kenka, ty si daj go po odpískaní. Áno, ty si daj. Ty si daj go po odpískaní. Poďme, Komba. Strelaj! Ježe, toto bude jaký Žebrovský, ten brat. Ideš to. Ten Marcelček sa volá, sa desí, no dneska nič. Poďme! Ten čo robí s tým okejkou? Nie je to zakázané uvoľnenie, lebo hráč tečoval. Dobre som nervózny. No a Šekutovskí favoriti. Jediný, kto veril, koľko som zase bol len ja. Verili sme všetci. Za to sme došli, nie? Jan Peto si sama neveril. Však ale my sme verili, čo on? No, on si nemusí veriť, keď my veríme. Pozor. On je čistý tým, v tomto verení. Vieš, každému na sebe. Tak ale videla si na začiatku behal, ale 0 nevyzeralo to tak, že by sa pozbiechali. Zveriť za každého kolo. Ježiš, ten Brenár, keď mu pivo kúpime. Alebo čo bude si. Nie, Milan mu kúpil. No, tak. Dneska má Milan svoj deň. Ináč vážne. Vysoká. Poď to na ničo, nech! Natka, ja som si daj, keď začne prišať. Každú chvíľu to začne. Natka, nedaj si dážnik. Poď si naspäť! Nesli k nemu! Havik, predávte! Jak sa kukuči tam je.
Uletěl. Vzadu sám. Hráči tam, potom hen! Pekne, dobre. Držíme to! Obrana! Diabli už nevedia. Chceli poslať školu, čo zohujúci Pekiel a bude sa. Je to tam! Ďalší klinec do rakvičky. A tuto je náš hráč. Diabli chceli pochovať Kojotov do Pekiel. Má tvár nohe, keby nejaký športovsko, taký nejaký modelovský krok má. Vidíš, povedali sme, že Marco dneska nič nehrá a bolo z toho gól. Tak ho oslovovali. Hráčo, jeden je tam pred bránou! Daj priamo, hráči! Dobre, stano! Poď. Posun Petkovi, už mal dáno, Petka má... Ježiši. Obrovské šťastia bolo byť ďalší klinec. Zatiaľ to je ešte dobrý pre Diablov 5-1. 20 sekúnd! Ja som že teraz zvolil tiež na debil. 15 sekúnd! Oho. A už to vidíte, to súboje. Aha, už ide von. Ide ven. 11 minút už je. Debilkovia. A to vidíte, to deti na ihrisku v piesočku. Dobre, výborne, Peter. Trestnej som toho moc nenarobil. Dirigoval som to u mne. Naša presilovka Kojotov. Už ide, aha, tank. Krásna brána, chlapci. Nazdar! No! Naši! Keby sme sa teraz zabudili, ani by nedvihli, ak bolo ráno. Ale Peťo na 3 ho. Naspäť to daj, naspäť! Ó, tak toto bolo ono. Podľa mňa. Obidvaja sa šmykli na seba. Poď hore! Poď! A Físka a Peťo na trestnú, tak neobvyklá kombinácia. Počkaj, by sa nešmykal, tak sa nič nestane. Ježiši, to čo robí dneska ten branár? Joj, udrž to. Hokejku mu daj na tú lobdu, nie? A však sú oni, že... Tak má hrať 2 na 2. Čo keď trčí, na tomu odrazíš rameno, alebo čo? A poučenia pre druhý. Nevadí, keď vám trčí, hrá sa ďalej. Neustupuj. Hop, ruku! Dneska Milan hráč kola, či brankár kola.
Dajte 6. Jaký draž, skončil trest, čo vyprávaš? To sú 4 aj bez brankára, dobre. No ale oni, že sú traja. Vieš, že nemôžu. Nedajú, chalani, nedajú! Výkon za bránu, sem na to! To je akože príliš veľa. No on skočil, lebo Ale Pecovi síce áno. skončil. Ale nie, lebo on skončil a potom ešte prišiel Peťak, ešte ďalšia presilovka. Ako ďalšie? Nepomôže im to! 40 sekúnd! Pol minúty, chalani! Ani na bicykli! A nevedia, tí diabli, nevedia ani prdnúť. Toto sú diabli. Jo! Toto, že by mali byť diabli. Tyčky si zoberte, chalani, tyčky teraz! Jo! 10 sekúnd! 8! 9, 7, 6, poď Luba, 5, 4, 3, 2, 1, hej! Pivo! Kúkaj, aha. A budú koliky do zahrady. Dobre, už mám hokejku. Ideme ju zebrať. Ideme ju vziať? A bude si zvolená čepel. Brankár Kova. Ale jedna 19 podala ruku na versu. Však ja viem, toto na tebe majú. Telefonujú. Tak čau. Áno, agent. Ti môžu žiť? No 1-5. Bol aký Tono, alebo kto víš? Na druhej linke. Však vyššie Tono, nie? Však jedine Tono. Na tej trestnej som to tak zahral.